ja si som nedal nahrávanie, už sa stalo. My sa snažíme na Slovensku podchytiť hlavne tú odbornú verejnosť. Lebo to je základ takému ďalšiemu napredovaniu. Ťažko je jednať dopredu s politikmi bez toho, aby ste mali za chrbtom nejakých odborníkov, a práve my začíname po tejto síce dlhej ceste, ale myslím si, že úspešnej, nakoľko podľa vyjadrenia dekana fakulty vidia v tom, že sme podpísali s Technickou univerzitou memorandum o spolupráci veľké možnosti pre Slovensko, ako zlepšiť tú situáciu, ktorá naozaj v našich mestách podľa slov pána Unčíka začína byť neznesiteľná. Čiže tá technická verejnosť, odborníci, ktorí okolo dopravy pracujú, tí veľmi dobre chápu, aký význam môže mať do budúce takáto plodná spolupráca. No a potom postupne, samozrejme, keď začneme jednania aj s mestskými predstaviteľmi, keby sa nám podarilo v blízkej budúcnosti jeden taký lastovičí projekt urobiť, tak by sme mali naozaj zelenú. Ale samozrejme, z minulosti sa žiť nedá. Udialo sa veľa príjemných, veľa užitočných vecí v poslednom čase, ale nás čaká, ako stále hovorím, veľmi dôležitá, čaká nás veľmi dôležitá etapa do spustenia certifikačného procesu v Ekotechnoparku. Čiže tieto 3 mesiace, júl, august, september, je potrebné využiť naozaj v plnom nasadení. To, čo táto milá slečna hovorila, ja by som len v krátkosti zhrnul, že zorganizovali sme, a teraz už môžem povedať, máme oficiálne aj zo spoločnosti Skyway Capital veľmi úspešnú, a tu sú aj naše dievčatá, ktoré vás zapisovali pri vstupe na konferenciu podľa tých zoznamov, ktoré boli spísané. Už aj podľa tých posledných informácií zo spoločnosti Skyway Capital, dokonca priamo od pána Junického, veľmi si cenia a veľmi vyzdvihujú to, že sa nám podarilo spoločnými silami zorganizovať takúto medzinárodnú konferenciu spoločnosti Skyway Capital, a všetci nás nabádajú, aby sme čím skôr zorganizovali ďalšiu, niekedy možno v septembri. Samozrejme, vyžaduje to organizačnú prácu, dosť roboty, prípravu a tak ďalej, ale samozrejme, my sa tomu nebránime, a keď bude čas a všetko bude nasvedčovať tomu, že je záujem, že je potrebné zorganizovať takúto medzinárodnú konferenciu, prečo nie? Mali sme tu čest privítať naozaj vrcholových manažérov spoločnosti Skyway Capital, ako pána Sergeja Sibiriakova, Viktora Baburina, ktorý je pravou rukou pána Junického, ktorý zodpovedá za medzinárodné styky, medzinárodné kontakty spoločnosti Skyway Capital. Mimochodom, dnes sa vracia z Tanzánie. Veľa ľudí hovorí, že prečo Skyway Capital, alebo prečo Skyway ako spoločnosť ide do takých krajín, ako je Tanzánia. Práve pán Viktor Baburin, keď som mal s ním skypový hovor predvčerom, hovorí, že to sú ohromné možnosti, lebo tieto krajiny v Afrike realizujú naozaj rad projektov týkajúcich sa dopravy. Veľmi ťažko budujú cesty, budujú železnice, hlavne železnice. A čo je dôležité, za veľmi drahé peniaze. A keď aj on rozprával o technológii v Tanzánii, a samozrejme boli tam prítomní podnikatelia, štátni zástupcovia aj z okolitých krajín, ako Kenia a z tých okolitých krajín, tak boli veľmi prekvapení napríklad aj tým, že vybudovať cesty, vybudovať železnice alebo vybudovať nejaký dopravný systém z technológie
spoločnosti Skyway je 10-krát lacnejšie. A samozrejme rýchlejšie. Čiže naozaj má to cenu. Pán Baburin mi hovoril, že dostali veľmi pozitívne ohlasy napríklad z Južnej Ameriky v poslednom čase, z Peru, z Bolívie, z Chile, z Argentíny, z Brazílie. A vieme, že tieto krajiny majú problém sa dostať k tým nerastným surovinám, ktoré majú, lebo sú tam premočené pôdy, sú tam hory, kopce, lesy a tak ďalej. Čiže klasická asfaltová cesta nemôže byť, železnica nemôže byť. A tento systém, ktorý ponúka spoločnosť Skyway, je pre nich veľmi ideálny na začatie proste ťažby týchto nerastných surovín. Tretím našim hosťom bol Alexej Suchodojev, ktorý je tiež jeden z veľkých investorov spoločnosti Skyway. Vieme dobre tú jeho históriu, že ešte v roku 2004 predal svoje auto a za tie utržené peniaze vložil ako investíciu do spoločnosti Skyway. Ako tomu ten chlapec mladý musel veriť, keď nebola reč ani o ekotechnoparku, keď boli problémy s budovaním poligónu pri Moskve a on už v tom čase pred 12 rokmi veril, že táto spoločnosť napreduje správnym smerom a oplatí sa do nej investovať. Samozrejme, ako som hovoril, navštívili sme rad toto tu nemáme. Navštívili sme univerzitu, Slovenskú technickú univerzitu, kde sme podpísali memorandum o spolupráci. Ja to teraz práve hľadám, kde to všetko je. Myslím si, že to bude tu. Toto je... Dvakrát som nahral. Na konferencia. Moment, ešte sa pozriem ďalej. Čo sa nám podarilo podpísať memorandum o spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou. To je veľmi veľký krok dopredu. Ja to teraz tu pozerám, že mal som pripravené, len asi sa to niekde stratilo. Skúsim to pozrieť tu ešte. Ďalej sme navštívili ministerstvo dopravy Slovenskej republiky. Samozrejme, boli to na ministerstve dopravy, to bolo vlastne taká prezentácia, predstavenie tejto myšlienky, predstavenie tejto technológie pánovi ministrovi dopravy. Samozrejme, že ďalšie nejaké jednania budú pokračovať. Pozvali sme pána ministra na tú výstavu, ktorá sa bude konať 20. až 23. septembra v Berlíne. Pozvanie prijal, uvidíme. Samozrejme, ja ho ešte budem predtým kontaktovať, ako mu to vyjde z jeho pracovnej zaneprázdnenosti. Samozrejme, boli by sme veľmi radi, keby sme ho tam stretli a predstavili mu Unibike, predstavili mu naozaj, ako vyzerá ten Unibus pre mestskú dopravu, lebo, ako som už hovoril, práve Slovensko začína trápiť práve potreba riešenia týchto mestských systémov v doprave, nakoľko tá situácia v tých väčších slovenských mestách začína byť neznesiteľná. Takže toľko to k tým udalostiam, ktoré odzneli. Ja by som vás chcel, vypravil som jednu prezentáciu, ktorá, myslím si, hlavne pre tých nových ľudí trošku im otvorí oči a možno aj vám, ktorí ste už spolupracovníci dlhší čas, takáto prezentácia chýbala. Tak poďme sa pozrieť na vlastne, prečo dopravná technológia 21. storočia.
Prečo svet potrebuje takýto dopravný systém? Pozrite sa, vo svete existuje veľa konkurenčných projektov na riešenie dopravnej problematiky. Žiadna spoločnosť, a teraz posledný čas, posledný týždeň môžete vidieť alebo sledovať tie správy ohľadne Hyperloopu, že jeden majiteľ žaluje tých druhých dvoch, ktorí sú súrodenci, že zneužili svoje postavenie, že neplatili ľuďom. Do spoločnosti odišlo viacero kľúčových ľudí, hlavný inžinier spoločnosti odišiel. Ja som videl video, kde Musk priznal, že budúcnosť na riešenie problémov v doprave nie je nejaká kapsula, ale je koleso. To je veľmi dôležitý poznatok. Pozrite si to video. Máme to aj my v novostiach, kde najprv pán Unický vysvetľuje, koľkokrát je efektívnejšia doprava na základe takéhoto systému, ako má Skyway, oproti systému Hyperloop. 22-krát je efektívnejší. Takže tu naozaj niečo rečí. A pod tým tlakom, pod tými novými informáciami, na základe toho, že spoločnosť Skyway sa začína zviditeľňovať vo svete, musel reagovať aj Musk a priznať, že budúcnosť patrí kolesu, nie nejakým vákuovým dopravným systémom. Prečo svet potrebuje dopravný systém Skyway? No je to jediná dopravná technológia, ktorá je šetrná k životnému prostrediu. Žiadna iná technológia nemá takto prispôsobený systém fungovania, takto, aby bola priateľská k prírode. Schopnosť tejto technológie sa dostať na nedostupné miesta. To, čo som hovoril, napríklad tie štáty Južnej Ameriky. Myslíte si, že na vyťaženie tých nerastných surovín, ktoré tam majú, použijú nejaký systém, ktorý je v trubkách? Že je to priateľné riešenie pre nich? Asi nie. Čiže naozaj, a to nehovoríme o Južnej Amerike. V Ruskej federácie sú ohromné ložiska nerastných surovín na Ďalekom východe, na Sibíri a tak ďalej, tých končinách, kde je veľmi ťažko postaviť takú techniku, ktorá sa tam vie aj dostať, nakoľko sú tam minus 50 stupňové mrazy a tak ďalej. A technológie a spoločnosti Skyway to dokáže. Čiže sa tu otvárajú nedozerné možnosti pre hospodárstvo tých krajín, ktoré doteraz nemohli profitovať z tých nerastných surovín, ktoré majú. Veľmi dôležitý fakt je, 10-krát menej finančných prostriedkov je potrebných na výstavu ako na iné typy transportných systémov. Vysoká úroveň bezpečnosti. Žiadny dopravný systém nevenoval toľko času a nevyvinul aktívne alebo pasívne systémy na ochranu cestujúcich. Samozrejme, jedná sa tu nielen o tú osobnú prepravu. Ale ako som už hovoril na iných webinároch, spoločnosti Skyway pripravili riešenie pre celý systém dopravy. Aj tú nákladnú, vysokorýchlosnú, aj tie turisticko-relaxačné systémy. Nízke prevádzkové náklady, to je zase jeden veľmi dôležitých faktorov do budúcna z hľadiska konkurenčnej výhodnosti. Keď máme systém, ktorý je možné postaviť 10-krát lacnejší, keď máme systém, ktorý je efektívnejší 22-krát v porovnaní len s tým Hyperloopom, keď máme systém, ktorý má 4 až 6-krát nižšie prevádzkové náklady ako konvenčné terajšie dopravy. No a zamyslíme sa nad jednou vecou. Spoločnosť Skyway momentálne je prvou spoločnosťou vo svete, ktorá dosiahla rýchlosť na Zemi kolesovým systémom viac ako 500 km za hodinu.
Žiadna iná spoločnosť toto nedosiahla. Takže preto je to, samozrejme, toto je len časť argumentov, alebo časť tých dôležitých vecí, o ktorých musíte vedieť, keď budete tento projekt predstavovať potenciálnemu zákazníkovi, investorovi, klientovi. Čiže týchto 6 výhod, prečo potrebuje svet tento dopravný systém. Ja sa čudujem, že sa mi vypína počítač, čo nemám zastrčenú do zástrčky. No, poďme ďalej. Čiže naozaj táto naša modrá planéta už konečne by sa zaslúži si oddychnúť a nie, aby sme na ňu kydali ešte viacej asfaltu. Prečo by ľudia mali investovať do technológie Skyway? Toto je tiež veľmi, veľmi dôležitá pasáž, hlavne pre nových klientov, ktorí sa snažia oslovovať kamarátov, známych, priateľov. Je to výhodná investícia finančných prostriedkov do kúpy akcií so zľavou 200-krát, 300-krát k nominálnej hodnote. A s ročnou mierou kapitalizácie najmenej 1000%. Ja vám na konci ukážem potom jeden slajd, kde je porovnanie výnosnosti. Čiže reálne vieme povedať tým našim budúcim spolupracovníkom, že tento systém sa financuje mikroinvestíciami. Že sa pridáva veľa ľudí a s menšími čiastkami a dá sa takýto veľký projekt takýmto spôsobom vyfinancovať. A samozrejme tá kapitalizácia, čiže výnosnosť tých akcií, tých podielov sa je prepočítaná na viac ako 1000% ročne. To nie je zlá investícia, že? Za druhé, duševné vlastníctvo spoločnosti Skyway, ktoré majú tieto spoločnosti, lebo vieme, že spoločnosť funguje ako holding, ako offshore spoločnosť. Má výlučné právo na prevádzkovanie týchto technológií a podľa nezávislých odborníkov toto duševné vlastníctvo. Pod tým duševným vlastníctvom rozumejte, koľko má spoločnosť Skyway v patentov, koľkých patentov je majiteľov, či už spoločnosť, či pán Junický. Tých patentov je viac ako 50. Akú technológiu prináša na budovanie? Koľko bude obnášať vybudovanie líniových mestečiek? Akú hodnotu má technológia v rozmere trebárs, koľko sa jej vybuduje v rozmere 10 rokov? Toto všetko patrí know-how spoločnosti. Že tie technické a technologické znalosti. To všetko patrí pod nohou, všetko patrí do duševného vlastníctva. A podľa nezávislých odborníkov to duševné vlastníctvo dosahuje 400 miliard dolárov. Je vám to známe, že práve toľko to akcií bolo imitovaných? Čiže tie akcie sú podložené niečím. Samozrejme, pre nás dôležité je doživotné poberanie dividend z realizovaných projektov, ktoré budú vytvárať zisk podľa výšky investícií. To znamená, my teraz dávame spoločnosti naše peniaze, investície s tým, že sa stávame takými malými vlastníkmi nejakej časti technológie. Časti spoločnosti. A potom, keď spoločnosť začne generovať zisk, čo určite príde k tomu, tak začne vyplácať dividendy. A samozrejme tie dividendy prechádzajú nielen k nám, ale prechádzajú ako na právo dediča, čiže na deti, vnúkov a tak ďalej. Preto je dôležité objasniť tieto veci novým potenciálnym klientom. Svojimi investíciami sa stávame vlastníkom jednej z najväčších svetových dopravných korporácií. To je veľmi jednoduché. Čiže najprv investície, že potom spoločnosť, teraz buduje ekotechnopark a po začatí budovania týchto systémov
spoločnosť, keď bude v zisku. Ale dôležité je jedna vec, že spoločnosť nemá jeden cent požičí. Nemá úvery. To je veľmi dôležitý fakt, nakoľko viete, keď nabiehajú nové spoločnosti, trvá 4-5 rokov, kým prejdú do zelených čísel. To znamená, kým sú reálne ziskové. A spoločnosť Skyway ako taká, ako holding, môže byť od prvého začiatku, keď sa začnú budovať projekty, či už v Ruskej federácii, či v Austrálii, či niekde inde vo svete, s budovaním prvého projektu spoločnosť začína byť zisková. To je veľmi dôležité. Prečo potrebuje spoločnosť nás, investorov? Viete, ja som už hovoril veľakrát na webinároch, že akú cestu musel pán Junický prekonať, keď mu rozobrali ten polygón v roku 2009 v mestečku Jezera pri Moskve. Keď všetko nasvedčovalo k tomu, že vláda Ruskej federácie zaujme kladný postoj, že podporí tento projekt, vyfinancuje časť tohto projektu, lebo samozrejme z tohto projektu bude mať úžitok celý národ. No a stalo sa to, že ten polygón sa rozpálil a odviezli ho, dodnes sa nevie kde. A na čí príkaz? Sú už teraz samozrejme nejaké informácie o tom, ale to nechajme bokom. A teraz si predstavte, že v roku 2009, keď už pán Junický na tomto projekte pracoval viac ako 30 rokov, teraz sa mu to začínalo proste nie, že rozpadať pod rukami, ale to veľké sklamanie. A teraz čo? Tak začali sa jednania s rôznymi finančnými skupinami, oligarchami, s veľkými investormi. No a po rokoch neúspešných v rokovaniach, nakoľko každý by bol investoval. To je samozrejme. Každý chcel investovať. Ale chcel za to veľmi veľa. Čiže bolo veľa pokusov financovania, ofinancovanie tohto projektu a rozvoja implementácie technológie jednými alebo dvomi strategickými partnermi. Za každým, keď sa mala podpísať zmluva, stále to zlyhalo. A po týchto neúspešných rokovaniach v roku 2011, už keď 2 roky, 3 roky trvali tieto jednania, rokovania, sa spoločnosť rozhodla, že asi by bolo najschodnejšou cestou financovania projektu zabezpečiť tento projekt formou mikrofinancovania. Čiže equity crowdfunding, čo v roku 2013 sa aj naplno rozbehlo. Čiže myslím si, že to slovo mikrofinancovanie je práve vhodné aj používať naďalej, lebo malé príspevky veľkého počtu investorov, to je naozaj efektívny krok smerom k úspechu, smerom k tomu, aby sa tento projekt mohol rozbehnúť, vyvíjať a implementovať. No a to, čo som už hovoril pred chvíľkou, že tým, že veľa drobných investorov investujú do projektu, títo investori sa stávajú spolumajiteľmi tejto technológie. A po vstupe na svetový trh, čiže po vstupe na burzu, budeme dostávať dividendy z investícií a z projektov. Čiže to je veľmi dôležité, aby nás bolo veľa, aby to financovanie stále pokračovalo. Lebo naozaj investovať do niečoho, čo je svetové uniku, lebo technológia spoločnosti Skyway je naozaj unikátom v dopravných systémoch. Darmo niekto hovorí, že áno, veď sú systémy vybudované na druhej úrovni. Áno, sú magneticko-levitujúce vlaky, ale si všimnite, koľko železobetónu, koľko sa musí použiť materiálu, aká je tá výstavba drahá. A rôzne viadukty a nadchody a podchody a tak ďalej. Aká je bezpečná? Aké vysoké sú prevádzkové náklady? Však len keď porovnáme prevádzkové náklady tohto systému a so systémami magneticko-levitujúcich vlakov, tak to je 18 krát nižšie sú prevádzkové náklady technológie spoločnosti Skyway. Čiže o čom potom hovoríme?
Áno, sú také systémy. Ale koľko to stojí nás, daňových poplatníkov? A výhody tejto strunovej technológie. Ideálne rovná bezpojová kolaj, strunová, čo zabezpečuje plynulosť jazdy. Ideálne okrúhle koleso s odporom kolísania 0,003. To kolísanie ani nie je cítiť. Nie ako keď idete vlakom a nabehnete na výšku, tak urobíte toto, že skoro spadnete zo sosedačky vo vlaku. Toto tu nehrozí. Koeficient aerodynamického odporu 0,05. Bugatti, považované za najšportovejšie auto, má koeficient aerodynamického odporu 0,3. Takže toto sa mohlo dosiahnuť aj tým, že je tam v tomto systéme na druhej úrovni nie je prítomnosť prízemného efektu. Čiže nespájajú sa tie sily, ktoré napríklad pri autách, pri 300-kilometrovej rýchlosti už to auto sa horko ťažko dá udržať, lebo tá odpudivá sila, proste to auto by chcelo zlietnúť. A práve týmito všetkými, jednak samozrejme bezpečnostnými systémami, jednak to, že nie je tam ten prízemný efekt prítomný na tej druhej úrovni, dá sa dosiahnuť jednak takýto aerodynamický koeficient odporu a jednak aj tá bezpečnosť. Veľmi výhodná vec, a to prosím vás, zdôrazňujte tiež. Ako som už hovoril, tieto dopravné systémy sa môžu budovať na rôznych miestach. V púšti, horách, v lesoch, tam, kde je premočená pôda. A veľmi dôležitá vec, že nepotrebuje sa inžinierská pripravenosť. Nepotrebuje tento systém dopredu natiahnuť inžinierské siete, káble, elektriku, a neviem, plyn alebo rôzne iné veci, skrátka inžinierské siete. Všetky siete sú ťahané v tých koľajnicových systémoch. To znamená aj prívod elektriny, aj tá informačná časť. Čiže kde sa optické káble a tak ďalej, sú všetko zabudované do traťovej štruktúry na odovzdávanie informácií. To je veľmi veľká výhoda. Lebo tretina každého projektu vo finančnom vyjadrení, tretinu investícií zhrtnú inžinierské siete. Tretinu projektu. A tu nepotrebujeme. Takže je to ohromná, ohromná výhoda. Ako sa deje celá tá fáza prípravy, respektíve akými postupmi? Dobre vieme, že to rozhodnutie financovať tento projekt, financovať výstavbu ekotechnoparku tými mikroinvestíciami od bežných ľudí, kde je veľké množstvo ľudí s príspevkami, že toto vlastne zabezpečuje financovanie toho projektu v každej fáze, v každej etape. Spoločnosť presne vie, že koľko peňazí môže očakávať, nakoľko vieme, že sú splátkové balíky, akcií alebo podielov, čiže podľa otvorených tých splátkových balíkov spoločnosť vie predpokladať zhruba koľko finančných prostriedkov do budúcna do firmy príde. Vie si týmto prispôsobovať tempo výstavby. To je prvá vec. Aby bolo zabezpečené financovanie. To máme. Druhá vec. No, nakoľko je to úplne nová technológia, tak sa musí nejakým spôsobom otestovať. Musí sa demonstrovať. Musí sa certifikovať. No, na to slúži výstavba ekotechnoparku. A vieme, že ekotechnopark výstavba začala v lani, v roku 2015, v júli. Máme krásnu prezentáciu od toho júla, všetky etapy tej výstavby až do dnes. Čiže aby tá technológia mohla byť demonstrovaná v takej veľkosti, ako to bude v skutočnosti aj fungovať, aby sa mohlo urobiť testovanie, myslím, tej skutočných unibusu skutočnej veľkosti,
tých unibajkov v skutočných veľkostiach. Tých vysokorýchlostných systémov v skutočných veľkostiach. Otestovanie nákladného dopravného systému. Na to je potrebné, to nie je len jeden vysavač. Viete, kde sa dostane CE certifikát, keď sa ten vysavač otestuje niekde v maličkej dielni. Toto tá maličká dielňa je 35 hektárový pozemok ekotektoparku. Na jeho potrebné vybudovať práve preto, aby sa tá technológia mohla namontovať, aby sa mohla demonstrovať, aby sa mohla ukázať záujemcom, aby sa mohlo kompletne otestovať a samozrejme, aby sa mohla začať certifikácia celého dopravného systému. A to samozrejme nebude trvať jeden mesiac. No a potom, keď toto všetko bude urobené, keď dopravný systém bude mať CE certifikát, tak sa môže začať výstavba. No a preto je dôležité vedieť dopredu zhruba, aký je záujem o túto technológiu. Preto stále hovorím o tých predobjednávkach. To sú záväzné veci. To sú podpísané predobjednávky naozaj momentálne v hodnote vyše 300 miliard eur a ďalšie pribúdajú. To je taký hnacím motorom, že tá technológia je žiadúca. Keď sa správne vysvetlí tá investičná časť, prevádzková časť, ako tá technológia vyzerá, čo bude generovať, kto ju bude môcť používať, tak záujem o túto technológiu naozaj je bez nejakého klamného marketingu. Ako to robia niektoré konkurenčné spoločnosti. A takým tie technológie fungovať nakoniec nebudú. Toto je reálna technológia, ktorá je odskúšaná. Verte tomu, že je odskúšaná. Od A po Z a funguje. Len to treba oddemonštrovať. Ukázať, že je to naozaj tak. No a preto, samozrejme, keď sa začnú potom realizovať tieto projekty na základe predobjednávok, na základe tých predbežných dohôd, tak spoločnosť začne generovať zisk. A hovoril som, že nie je Skyway zaťažená žiadnymi úvermi, žiadnymi požičkami. A podľa uznesenia rady riaditeľov na čele s pánom Junickým 50% zisku pôjde na vyplatenie dividendov. To nie je málo. Samozrejme, na začiatok to bude menej, ale stále, ako sa budú budovať systémy, to percento dividend sa bude zvyšovať. Ale aj keď hovoríme o dividendách, viete si predstaviť, že za 2-3 roky, akú hodnotu budú mať vaše akcie, vaše balíky? Že keď sa predpokladá kapitalizácia len minimálne 1000%, 1000-krát väčšiu hodnotu, za 2 roky ďalších 1000-krát, za 3 roky ďalších 1000-krát. Uvedomujeme si to všetci? Tu máte možnosť vidieť tie fázy toho rozvoja, by som povedal, že najprv prúdia peniaze, investície do firmy, urobí sa výstavba, urobí sa certifikácia, no a potom tým zeleným poďme na tú výstavbu. Nie je to nič nové vo svete. Tých reálnych investícií v minulosti do lukratívnych spoločností bolo veľa. Ja som tu len vybral také tri príklady. Napríklad v roku 2012 spoločnosť Oculus formou mikroinvestovania začala zbierať doláre od záujemcov na portáli Kickstarter a vyzbierala za krátky čas 2 milióny dolárov od malých investorov tým, že im slúbila, že každému z nich dá jeden výrobok. Boli to okuliare s virtuálnou realitou. Viete, ktoré si nasadíte a teraz zmáčknete nejaké gombíky a niekde ste v siedmom nebi. Že? 2 milióny dolárov. A po 17 mesiacoch Facebook kúpil túto spoločnosť okolo za 2 miliardy dolárov. V roku 1976 známa trojica Steve Jobs, Steve Wozniak a Ron Wayne založili Apple Corporation. Každý o tom vie. Ale nemožno každý vie, že 2 týždne po založení spoločnosti Ron Wayne
pochyboval o úspechu spoločnosti a predal svoj 10% podiel za 800 dolárov. Teraz ten jeho predaný podiel má hodnotu 50 miliard. Verte spoločnosti, do ktorej investujete. V roku 1998, a to je tiež nedávno, 9 rokov dozadu, pán Sheridan investoval 100 000 dolárov do Google. Jednoducho vypísal šek dvom mladíkom, ktorí boli v Google, Sergeju Brinovi a Larrymu Pegovi, a teraz ten jeho podiel má hodnotu miliardu. A je to. Preto je dôležité vedieť o tej kapitalizácii. To je veľmi dôležitý faktor. Preto pán Junický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčšie možnosti, väčší potenciál ako hociktorá z týchto úspešných spoločností. Ja som tu už hovoril, je to inovatívna, nová technológia, a preto sú dôležité vedieť tie fakty, že koľko predobjednávok už je podpísaných, že je o to záujem. A bude o to záujem. Čím ďalej, tým väčší. Preto je dôležité navštevovať aj také krajiny ako Tanzánia. Lebo je im potrebné pomôcť. Lebo ich využívajú veľké korporácie. Stavajú tam drahé cesty za peniaze tých daňových poplatníkov, ktorí sú tam. A vydierajú štát potom so splátkami, s ohromnými splátkami na 30, 40, 50 rokov. A potom ten štát nemá investície do zdravotníctva, do školstva, na rozvoj kultúry a tak ďalej. Poďme si teraz pozrieť a porovnať očakávané, tu by mal byť očakávanej výnosnosti počas 3 rokov pri vklade 100 dolárov. Prosím vás, vklad 100 dolárov. Keby u nás na Slovensku fungoval nejaký bankový inštitút, nejaká banka, kde by si občania mohli vložiť peniaze na 19% úrok, u nás tie úroky sú 2%, ale tu mám na 19% úrok, tak do 3 rokov ten výnos z tých 100 dolárov je 57 dolárov. A teraz si prepočítajte, z 2%, keď máte úročený vklad, aký máte do 3 rokov výnos? Možno 10 dolárov? Do 3 rokov výnos z investičných a z podielových fondov, keď máte správu aktív, je zhruba 50%. Čiže keď ste tam vložili teraz 100 dolárov, o 3 roky máte tam spolu 250 dolárov. Čiže máte výnos 150 dolárov. Ale keď teraz investujete 100 dolárov do spoločnosti Skyway, tak za 3 roky ten výnos narastie na 3000 dolárov. Čiže za 3 roky zo stovky vám vznikne 3100 dolárov. To je väčšia kapitalizácia ako 1000%. Keby vám niekto povedal, že počúvaj, Janko, alebo Joško, alebo Jurko. Položili sem na stôl tisícku a ja ti za 3 roky za to dám 30 tisíc. Urobili by ste to? Samozrejme, zmluvne. A ja by som to urobil. A to tu urobí spoločnosť Skyway, keď všetko pôjde tak, ako sa predpokladá. Preto sú stanovené tie etapy. V septembri dojde k tomu, keď sa dobuduje ekotechnopark, respektíve v októbri, že budeme si môcť kúpiť akcie, ja neviem, s diskontom 1:50, 1:25. Ale povedzme si úprimne, keď niekto má možnosť kúpiť 25 razy lacnejšie nejaký tovar, ktorý má nejakú nominálnu hodnotu. Oplatí sa to? Čiže aj pri diskonte 1:25
To bude veľmi, veľmi výnosný biznis. Len prečo čakať do konca septembra alebo do konca októbra? Tie dividendy tiež nebudú vyplácané rovnako. A výška dividend bude podľa výšky investícií. Čiže je potrebné to teraz využiť. Preto ja hovorím, že teraz je to obdobie predtým, ako začne certifikačný proces. Predtým, ako sa rozbehnú adresné projekty, si zabezpečí dostatočné množstvo akcií. Lebo teraz sú výhodné tie možnosti. Ja tiež to isté robím. Ďalší, keď sme sa rozprávali s pánom Suchodajevom, pánom Sibiriakovom, viete, koľko akcií oni majú pokúpené? Ja sa šľava zatočila, keď mi rozprával. Ja som si myslel, že ja som nejaký geroj, keď mám niekoľko akcií nakúpené. Tak veria tomu projektu. A väčšina z nich, všetci, a možno pán Baburin mi hovorí, že on nebuduje sieť, tak on má iné povinnosti, ale všetci riaditelia budujú aj sieť. Lebo tieto naše siete sa budú môcť použiť na adresné projekty, kde to bude naozaj tiež veľmi výnosné. Takže je potrebné vidieť tieto veci v takom zrkadle, akom sú. A potom vám môže niekto rozprávať, a takýchto projektov už bolo. Takýchto projektov ešte nebolo. Toto je môj posledný slajd. Ešte raz vás chcem informovať. Výstava v Berlíne. Je to rozhodujúci medzník vo fungovaní, v rozvoji spoločnosti Skyway. Rozhodujúci medzník z toho dôvodu, že spoločnosť prvýkrát verejne predstaví niektoré svoje výrobky. To znamená, že predstaví Unibus a Unibike. Aj tú kolajovú, ten kolajový systém, samozrejme. Na tejto výstave bude prítomný osobne pán Junický. Budú tam prítomní zo Slovenskej technickej univerzity. Ešte jedna poznámka, sme sa smiali, keď sme sa fotili pod emblémom školy technickej univerzity, tam je, že STU, veľký, Slovenská technická univerzita. A Viktor Baburín sa pozrie a hovorí, strudné technológie Junického. Čiže náhoda? Možno áno. Možno to už tak niekto nachystal, aby aj ten názov, aby tá skratka vyjadrovala jedno a to isté. Čiže vrátim sa k tejto výstave v Berlíne. Ako som hovoril, veľmi dôležitý medzník v živote spoločnosti Skyway. Budú tam organizované rôzne semináre, bude tam nejaký kongres, prednášky a tak ďalej. Budú tam zastúpená veľa, bude tam odborná verejnosť, samozrejme odborníci. Budú tam aj z technické univerzity. Pokiaľ pán minister príde dopravy Slovenska, budeme tomu radi. Ale mali by ste tam byť aj vy. Aby ste sa posilnili, aby ste sa presvedčili, že naozaj to, o čom hovoríme, je reálne, že je to realita, že je to hmatateľné, že tá technológia existuje. Naše siete budeme vedieť použiť v budúcnosti na adresné projekty, ako tomu mám rozumieť. Áno, dobre ste rozumeli, lebo bude sa môcť investovať po ukončení dostavby ekotechnoparku, sa bude môcť investovať aj do adresných projektov. Ale to necháme trošku na neskoršie, keď to bude naozaj aktuálne. Ako som hovoril, na tej výstave by ste nemali chýbať ani vy. Organizujeme, respektíve dali sme možnosť, skúšali sme nakúpiť letenky vo väčšom množstve, ale pokiaľ som skúšal nakúpiť viac ako 10 leteniek, tá cena sa vyšplhala viac ako dvojnásobne. Momentálne cena letenky z piatočnej Bratislava-Berlín, Berlín-Bratislava je 200 eur.
To si môže dovoliť naozaj každý. Stupenka na 3 dni na Inotrans stojí $65, 65 eur. To je spolu 85 eur. Ubytovanie na 3 dni, hovorili sme o nejakom ubytovaní 15 až 20 eur na jednu noc, čiže keď beriem 20 na 3, čiže 140, 150 eur máte na 3 dni, na 4 dni zabezpečený program. Letelo by sa 20. septembra, nie 200 letenka, ale 30 je teraz. No, vidíte. Nakupujte tie letenky, lebo ako sa zapudňuje lietadlo, cena ide hore. Ja som včera kupoval dve letenky, tak stáli 20 eur. 9,99 tam, 9,99 späť. Čiže letenky si zabezpečíte sami. Áno, včera boli za 20, presne tak, spiatočne. Lístky alebo stupenky si zabezpečte sami. Na portáli, posielal som tie maily, sú tam adresy. Včera som poslal aj na Ryanair, myslím, mail a adresu, aj presný postup, ako sa tá letenka dá kúpiť. Čiže čím skorej kúpite, tým lacnejšie. Keď budem vedieť počet ľudí, koľký tam pôjdeme, zabezpečíme ubytovanie. Čiže asi toľko to k dnešnému dňu. Dajte mi vedieť, prosím vás, tí, ktorí si už kúpite letenky, si kúpite vstupenky na tú výstavu, aby som vedel urobiť ten zoznam, aby som vedel potom, s koľkými ľuďmi mám počítať na ubytovanie. Čiže ja vám ďakujem za pozornosť. Pokiaľ máte nejaké otázky k tejto téme, ktorá dnes odznela, ale dajte mi také stanoviská, či pokračovať v takýchto zmenených technických webinároch, kde by som ja z mojej strany najradšej informoval stále o nejakých novostiach alebo takýchto technických veciach. Dali sme prekladať nejaké materiály technického charakteru. Uvidíme, koľko to bude stáť. Budem vás informovať. Rád by sme mali, už sme s Jožkom Pavčom o tom hovorili, ten materiál 100 otázok, 100 odpovedí. Poslal som to do jednej agentúry. Uvidím, čo mi na to povedia. Máme iné možnosti, takže naozaj budeme dávať tieto veci do poriadku. A ešte jedna taká výzva. Prosím vás, keď poznáte niekoho, ktorý je ITčkár, ktorý vie ozvučiť video, ktorý vie otitulkovať video a ešte k tomu aj vie po rusky, tak mi pošlite jeho adresu, respektíve jeho telefónne číslo na moju e-mailovú adresu. Ja som mu sem aj písal. Alebo ma skontaktujte s tým človekom. Vieme ho samozrejme nejak aj finančne ohodnotiť. Niečo mám dohodnuté s ruskou stranou a veľmi by nám to pomohlo. Teraz pripútlo viacero českých videí. Neviem, či máte linky na tie videá. Sú z technických oddelení, oddelení podvozkov a tak ďalej. Je to komentované češtinou. Dajte mi vedieť. Rád proste by sme aj touto cestou chceli niečo viacej urobiť pre vás, aby ste mali informácie, aby ste vedeli, čo sa deje, aby ste vedeli ukázať samozrejme tie videá vašim potenciálnym klientom a tak ďalej. Sú nejaké otázky ešte na mňa? Napíšte mi do chatu, pokiaľ... Čiže súhlasíte s tým, že tieto technické webináre by sa niesli v takomto duchu, že by som stále objasnil nejakú tézu, kde by sme spoločne takto mohli diskutovať naozaj o tých problémoch, ktoré máme, o reálnych veciach a nestále opakovať dokola tie isté slajdy. Vierka, áno, je to dobré, ďakujem za fajn, v stredu okolkej a kde by sme sa stretli. Milan Karaman, áno, bolo by to super. Dobre, čiže ja to beriem tak, že ste to schválili,
ako vy. No a skúste to povedať aj vašim, do vašich sietí. Lebo ako 13 ľudí aj dneska prihlásených, mohlo byť aj 53, nie? Čiže skúste to nejak spropagovať, že nastupuje nová forma technických prezentácií a nech nás v nedeľu tu je aspoň 50 ľudí. Sľubujete? Bolo by fajn najlepšie, keby sa dali už informácie za nové balíčky. Áno, informácie zbierame, o tom študentskom už mám komplet, viac menej informácie, čakáme ešte na skompilizovanie informácií okolo toho detského balíka. Kedy bude ďalšia? Pán Tibor, myslíte webinár, takýto technický v nedeľu, ale webinár pre nováčikov samozrejme bude utorok o 20. hodine aj vo štvrtok o 20. hodine, ako sa každý. Linky na webináre si nájdete vo vlastných kabinetoch. OK, ďakujem. Pokiaľ nie je viacej otázok, ja vám prajem ešte pekne si užite dnešný večer. Už pozerám von, už sa nejak vyjasnieva teraz k večeru. Zatrvá byť okolo 24 stupňov, aspoň tu u nás na juhu, čiže aj tá nálada bude lepšia. Takže prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. A v utorok sa teším. Dovidenia. Majte sa pekne. Pa, pa.